16 krokov so zatvorenými očami. Ani viac, ani menej. Nech som akokoľvek opitý. Tých 16 krokov som schopný odkráčať po rovnej čiare. Je to výsledok dlhoročného úsilia. Narovnám chrbát, zdvihnem hlavu a zhlboka sa nadýchnem. Človek si musí priznať, že je opitý. Len tak sa stanem najnonšalantnejším opilcom. Júl 24. 6:30 ráno. Ideálne obdobie, ideálny čas na návštevu pláže. Pláž ešte vtedy nie je zašpinená ľuďmi. More patrí do minulosti. Postavili tam kancelárie. Zabudni na ňo. Čo teda? Dáš si kávu? Mám chuť na ľadový čaj. Si tu od včera? Daj si. Mala by si si dať. Celý čas si tu čakala? Nevšimaj si ma. Nechcela som plakať. Chcela som odísť skôr, než sa vrátiš, a nechcela som ťa stretnúť. Ale rozmyslela si si to. To vôbec nie, len nikam sa mi nechcelo, ale ja už pôjdem, dobre? Daj si kávu. V chladničke máš klobasu. Klobásu? No tak všetko ostatné som vyhodila, bolo to pokazené, ale ešte tam nejaký zelený šalát. Bol som na pohrebe. Po pohrebe som išiel do Pata. A tam som byl sám. Ale ty sa mi nemusíš spovedať. Mňa sa to viac netýka. Nič nevysvetľujem. Len to hovorím. Bol to niekto, koho som pred rokmi poznal. Ale ty si ho nepoznala. Naozaj? A ako tá osoba zemrela? Zrazilo ju auto. 13 zlomených kostí. Žena? Hej. Povedz mi, a keď ja zomriem, ti sa takto opieš? Pitie nemá o nič s pohrebom. Možno tak prvý a druhý pohár.
tento zapalovač som nikdy nevidel. Bolo to dievča, ktoré spalo s hocikým. A prečo mi to hovoríš? No dobre, takže to bolo dievča, ktoré spáva s hocikým, však? Správne. S hocikým okrem teba, však? Myslíš si to? Ani nie. Ty nie si ten typ. Aký typ? Niečo je v tebe. Dá sa na teba spoľahnúť. Otočíš presypacie hodiny, keď sa piesok presype. Fakt som taký? Prišla som si iba pre zvyšok veci, pre tú zimnú bundu, čiapku a tak. Zbalila som si to do krabíc, tak keby si mohol mi to potom poslať. Môžem ti ich odbiesť. To je v pohode, ja nechcem, aby si chodil. Chápeš? To je asi všetko. Prepáč, že som zostala tak dlho. A papierovo je všetko vybavené? No. Ach, áno, papierovo. Hej, vybavené. Tak vieš, keď sa rozvádzaš druhýkrát, tak už si profík. Chcel si mať niekedy deti? Ani nie. Ja som nad tým aj tak rozmýšľala. Nad tými deťmi, ale keďže to takto skončilo, asi je lepšie, že sme žiadne nemali. Ale vieš čo? Možno, keby sme ich mali, možno by to takto neskončilo. Veľa párov sa rozvádza, aj keď majú deti. Máš pravdu, ja ti mám stále rada. Ale o to tu teraz asi nejde, že? Ach, čo sa stalo. Nemôžem to nejak ovplyvniť. Je to vlastne jej problém. Je to jej problém. To, že sa chce rozviesť, povedala raz v júni. V nedeľu po obede. Takže tebe je to jedno? Není mi to jedno. Len hovorím, že je to na tebe. Ak mám povedať pravdu, ja ťa nechcem opustiť. Tak ma neopúšťaj. Lenže keď s tebou ostanem, nikam to nepovedie. Dospeli sme k tomu, že v priebehu rokov sa niečo rozpadlo. Ocitli sme sa v tichej, slepej uličke. To bol náš koniec.